Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, posledný novozmluvný príbeh, ktorý sme z Paší čítali, hovorí o príbehu Marty, Mária, Lazára, ktorý Ježiš keď navštívil, tak v dome tejto rodiny sa udiali mimoriadne veci. A ten text nebudem opäť čítať, mali sme možnosť si ho vypočuť, takže na tento text dnes bude zvesť Božieho slova a verím, že aj toto dnešné zvestované Božie slovo si Pán Boh použije k tomu, aby sa každého jedného z nás naozaj dotýkal, aby nás premieňal, obnovoval k novému životu. Ten príbeh, ktorý sme počuli, bol jedinečný, pohnutý, emočne dramatický. Bol to príbeh stretnutia Ježiša s Máriou v Betánii. A Mária pristupuje k Ježišovi, padá mu k nohám, vylieva mu na jeho nohy veľmi drahú značkovú masť a svojimi vlasmi mu ich utiera. A tento skutok, ktorý táto žena urobila, vyvolal enormný rozruch. Až také namrzenie, údiv, rozpaky. Čo to má byť? Čo to vlastne znamená? A Ježiš hovorí, nechajte ju. Ona to urobila na môj pohreb. A Matúšovo Markovo evanjelium hovorí o tom, že kdekoľvek sa bude kázať toto evanjelium na jej pamiatku, bude sa hovoriť aj o tom, čo urobila. Aj my dnes na tomto mieste zvestujeme toto evanjelium. Aj my dnes hovoríme o tom, čo táto žena urobila. A všimnime si trošku bližšie význam toho, čo ona urobila. Význam, ako ona Ježišovi pomazala nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. Ale ešte predtým si všimnime Máriu, jej povahu, jej charakter. Aká to bola žena? My veľmi dobre poznáme príbeh o dvoch sestrách, Márie a Marty a ich brata Lazára. Do ich domu prichádza Ježiš a Marta, plná stresu, zhonu, napätia, pripravuje pre Ježiša jedlo. A sestre Márii vyčíta, že jej nepomáha. Ale ona práve v tej vypätej chvíli poznáva, čo je to najdôležitejšie, to podstatné, kľúčové, rozhodujúce. A to je sadnúť si Ježišovi k nohám, počúvať jeho slovo a takto vyjadriť svoju lásku k nemu. Vyjadri svoj vzťah, svoje priateľstvo. A to bolo najviac, čo Pán Ježiš očakával. Teda i my sme k tomuto pozvaní. Nachádzaj si čas na Božie slovo. Aj ty v tomto čase pôstu. Sadaj si k Ježišovým nohám aj ty. Nechaj tie mnohé veci, ktoré ťa zanepráznujú a rozrušujú. Ktoré ťa možno vedú do stresu, do napätia. Oberajú o radosť, pokoj. Veci, ktoré ti bránia vo výhľade na Krista. Zjednoduš to. Vyber len to, čo je naozaj dôležité, podstatné. A to je byť s Ježišom. Byť s ním a počuť jeho slovo. Vyjadri týmto postojom, že máme Pána Ježiša radi. Že ho milujeme. Vyjadriť to, že on pre nás znamená to najviac. A v súvislosti s príbehom z Betánie nám evanjelium ešte hovorí o tom, že sa v nej odohrala veľmi ťažká udalosť. Lazár, brat Márie a Marty, veľmi vážne ochorel. A obidve sestry Ježiša naliehavo prosia, Pane, príď, lebo náš brat je chorý. Ježiš prichádza a Lazár zomiera. Keď Ježiš prichádza k dedinke Betánia, tak Marta, typicky pre seba, plná iniciatívy, aktivity, rozruchu, vybehne za ním a vyčíta mu, Pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat zomrel. Ale zároveň, aby sme jej nekrivdili, tak čítame vzácne vyznanie viery. Ale teraz viem, že čokoľvek by si prosil od Boha, dá ti Boh. A povedali, Ježiš, tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu odpovedala, viem, že vstane z mŕtvych pri vzkriesení v posledný deň. A všimnime si, sestri a bratia, to kľúčové, ktoré očakávali, pre ktoré tam Ježiš prichádza, tvoj brat vstane z mŕtvych. A zrazu to tak dáva do autu, do takej všeobecnej roviny a hovorí, ja viem, že raz vstane z mŕtvych. Ale Ježiš je riekol, ja som skriesenie a život. Teda, ja som pán života, ja som pán nad smrťou. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A to bola taká priama výzva na Martu, ako zareaguje. A znova reaguje pozoruhodne na Ježišove slová,
A nik neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Či veríš tomu? A ona na to, áno, pane, ja som uverila, že ty si Kristus, syn Boží, ktorý mal prísť na svet. Krásne vyznanie, hlboké vyznanie viery. Ty si Kristus, syn Boží. A podobné vyznanie nachádzame aj u učeníka Tomáša, kedy po Ježišovom skriesení, keď ich navštívi v dome a dotýka sa Ježišových rán, tak hovorí, pán môj a Boh môj. A toto je vyznanie, ku ktorému Ježiš viedol nielen učeníkov, ale aj tých, ktorí ho nasledovali, ktorí mu načúvali, ktorí sa rozhodli za ním ísť a nasledovať ho. A k tomuto vyznaniu, sestri a bratia, odnes vedie nás všetkých, teba i mňa. A teraz to Marta priamo hovorí, ale čo si tomu chýba? Chýba tomu taká šťava, taký drive. A Marta si je toho veľmi dobre vedomá, preto posiela pre Máriu, choď, majster je tu, volá ťa. A Mária prichádza k nemu, padá mu k nohám a tými istými slovami, ako Marta hovorí Ježišovi, pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat zomrel. A čo tieto slova vlastne vo svojej podstate vyjadrujú? Ani nie tak výčitku, ale oddanosť, vzťah. Vyjadrujú to, ako jej veľmi záleží na svojom bratovi, ale zároveň ako jej veľmi záleží aj na Ježišovi. A práve takýto prístup, tam, kde prichádzame k pánovi Ježišovi so zlomeným srdcom, mali sme to možnosť počuť aj v piesni podaní Táničky, kde sa spieva o zlomenom srdci, že s takýmto srdcom prichádzame k Ježišovi. A keď takto k nemu prichádzame, tak vtedy sa tá naša zlomenosť, ozajstná zlomenosť, nehraná, ale úprimná, autentická, dotýka Božieho srdca. A vtedy čítame, že Ježiš sa zachvel vo svojom duchu a zaplakal. Sestri a bratia, tam, kde Ježiš vidí ozajstnú odovzdanosť, vrúcný vzťah, plný viery, tam sa chveje jeho srdce. Tam on reaguje na našu bolesť, na náš zármutok. Tam sa náš vzťah dotýka Božieho srdca. A vidíme, že Pán Ježiš nestojí ani tak o naše aktivity, nestojí ani o naše náhlenie sa, o našu iniciatívu, s ktorými pribehla aj Marta. Ježiš nestojí ani tak o presne sformulované vieroučné poučky ani dogmy učenia. Ale to, o čo on skutočne stojí, je v prvom rade náš vzťah k nemu. Naše srdce, naša ozajstná zlomenosť, naša bieda, náš hriech, s ktorým k nemu, keď prichádzame a hovoríme, pane, nevieme si dať rady. My to nedokážeme, nezvládneme. A vtedy sa dejú veľké veci. Vtedy sa chveje jeho srdce. Vtedy on koná. A hovorí, Lazár, poď von. A Lazár, ktorý bol v očiach iných už totálne stratený, tak on práve vtedy vychádza z hrobu živý. A tak vidíme, aký veľmi dôležitý je ten ozajstný a vrúcný vzťah. No a teraz dnešný príbeh, dnešné Božie slovo hovorí vlastne o treťom takomto stretnutí Ježiša v Betánii s touto rodinou. Znovu tam boli spolu Mária, Marta, Lazár. Pri Marte je žiaľ všetko po starom, stále posluhuje, sa stresuje, nič sa neudialo v jej živote, žiadna premena, transformácia. Stará sa, aby všetko bolo v poriadku. Lazár, všetko je po staro-novom. Opäť medzi svojimi sedí pri stole, ale pri Márii je všetko po novom. Ona znovu prichádza k Ježišovi. Ale už nie je len tak, že by sedela pri jeho nohách nečinne, ale na tieto jeho nohy vylieva to najcennejšie, čo má. Vzácnu a drahú nardovú masť. Viete, možno mala vo svojej kúpeľni niekde na poličke aj iné parfumy, možno iné drahé značky, ale ona berie to najcennejšie, to drahšie. Všimnime si, ona nekalkuluje, neprepočítava, či sa jej to vyplatí, nevyplatí, či bude v strate alebo v zisku. Ale ona dáva to naj a chce dať Ježišovi to naj, čo má. A tým vlastne ona vyjadruje, Ježišu, ja patrím tebe, ja sa ti plne odovzdávam. Odovzdávam ti svoju minulosť, odovzdávam ti svoju prítomnosť. A nardová masť údajne bola časť vena ženy, ktorá sa chcela vydávať. A to vlastne znamená, že ona mu odovzdáva aj svoju budúcnosť. A Mária urobila také gesto, také rozhodnutie, ktoré navždy vstúpilo do dejín Evanjelia.
A možno, že aj ty stojíš v týchto dňoch pred takým rozhodnutím, ktoré považuješ za veľmi dôležité a správne vo svojom živote. Možno je to rozhodnutie, ktoré sa týka tvojho duchovného života. Možno si dal záväzok, že sa budeš viac venovať modlitba. Možno si budeš viac čítať Božie slovo. Možno budeš viac iným slúžiť a pomáhať. Možno si sa rozhodol, že budeš pravidelnejšie prichádzať na služby Božie. Možno, že sa tvoje rozhodnutie týka manželstva, vzťahu k deťom, možno vnúčatám, k tvojej práci. Alebo je to iné, vážne rozhodnutie, ktoré tak nejako vnútorne cítiš, že je správne a vieš, že je to treba urobiť. A tento príklad Márie ťa k tomu povzbudzuje. Urob to. Proste neodkladaj toto rozhodnutie, lebo keď ho spravíš, toto rozhodnutie v správny čas, tak Boh sa k nemu mimoriadne prizná. Takže ako sme povedali, za gestom Márie nestojí kalkulovanie, nestojí nejaká vypočítavosť a vznikali tam dokonca aj také filantropické námietky, veď to sme mohli dať núdznym ľuďom, to sme mohli rozdať, kľudne sa to mohlo použiť inakšie, efektívnejšie, prospešnejšie. Ale práve táto chvíľa, práve toto gesto je gestom skutočnej oddanosti lásky. A toto gesto sa zapísalo do dejín Evanjelia. Teda ak stojíš pred takým rozhodnutím, ktoré je vynimočné, vzácne, potrebné, neodkladaj ho, urob ho, nekalkuluj, ale sprav ho tak, aby nie ľudia, aby Boh vedel, že svojim rozhodnutím ty vlastne vyjadruješ svoj vzťah k Ježišovi, ako ho veľmi miluješ. A on sa k takémuto rozhodnutiu v tvojom živote naozaj mimoriadne prizná. Lebo takéto rozhodnutie sa dotýka Božieho srdca. Takže také záverečné zhrnutie, sestri a bratia, z dnešného prečítaného Božieho slova. Mária je ten vzácny charakter, ktorý teba i mňa v pôste môže inšpirovať k takým správnym, efektívnym, rozhodujúcim životným rozhodnutiam. Takže to prvé. Ak si unavený, unavená, nájdi si čas na stretnutie s Ježišom. Ukáž mu svoj vzťah, svoje priateľstvo, svoju lásku, lebo on naplní tvoj život novou silou a novým obsahom. To druhé, ak nemáš čas a neustále si zanepráznený, nevieš, kde ti hlava stojí, nevieš, čo skôr, tak sa potom zastav. Zastav sa ako Mária, ktorá sa zastavila aj veľmi ťažkým spôsobom pri smrti svojho brata. Prehodnoť svoje priority a ukáž, na čom ti naozaj záleží, že je to Pán Ježiš Kristus. Nájdi si pre neho čas. No a to tretie, to posledné, ak máš toho veľa a zaoberáš sa mnohými vecami a nevieš, čo prvú, tak to najvzácnejšie, čo máš, daj Ježišovi. Príď k jeho nohám, ako Mária s tou nardovou masťou a ukáž, že to nie je kalkulácia, vypočítavosť, ale že je to tvoje najvnútornejšie, najúprimnejšie, najosobnejšie rozhodnutie patriť jemu a nasledovať ho. No a taký dôvetok. Mária sa stala účastničkou Ježišovho vzkriesenia. Podľa niektorých to bola práve ona, ktorá práve v ňom rozpoznala živého Krista a ako prvá vyznala: môj pán, môj majster, rabi, ty si ten, ktorý žije. A zrejme aj Mária bola medzi tými ženami, ktoré boli pri zoslaní Ducha Svätého na letnice v Jeruzaleme. Teda Pán Boh si požehnal túto jej odovzdanosť, tento jej charakter, aby mohla byť ona takým jasným svedectvom, že pre koho je Kristus na prvom mieste, toho aj život je vedený a určovaný tým správnym smerom. Smeruje k dokonalému cieľu, k životu v jeho plnosti. Takže, sestri a bratia, nech naozaj to, čo žijeme aj dnes, aj v čase pôstu, nech sa to všetko dotýka Božieho srdca. Aby sa on k nám priznával mimoriadnym spôsobom, ktorý prevyšuje všetky naše očakávania. Amen. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme za to, že aj nás pozývaš k sebe. Pozývaš nás k tomu, aby sme si sadli k tvojim nohám, aby sme počúvali tvoje slovo. A odpúsť nám, prosíme, že sme niekedy ako Marta, že sme zanepráznení, pohltení prácou a inými povinnosťami, že stresujeme, že si nevieme nájsť čas na teba, na ten čas, v ktorom by sme ťa mali viacej a hlbšie spoznávať. Daj nám k tomu dostatok síl a múdrosti, aby sme aj my vedeli prehodnocovať svoje životné priority, aby sme práve kvôli ním nestratili šancu na spásu. Pane Ježišu, ďakujeme za Márin príklad, za to, že ona spoznala, že ty si Kristus, Syn Boží,
že ona pochopila, že tebe patrí to najviac a to najcennejšie. A odpúsť nám tiež, prosíme, že často vo svojom vzťahu k tebe kalkulujeme, že neraz sme možno takí vypočítaví, ale dávame veci z prebytku. Nauč nás, aby sme aj my tebe dávali vo svojom živote to najviac, lebo vieme, že ty si to potom použiješ a osláviš tak svoje meno. Nech sú naše srdcia zlomené, nech sú oni pokorené pred tebou, lebo vtedy sa naozaj tie naše najvnútornejšie, najúprimnejšie rozhodnutia dotýkajú tvojho srdca. Tak nám k tomu ty sám pomáhaj. Amen.